Vy ste všetci domáci? Vy nie? Brezno. Teraz som v Liptovskom Mikuláši alebo v Brezne? Takže je to Mikuláš alebo nie? Vidíte, pár detí z Brezna vás prekričia, ale áno, sme v Liptovskom Mikuláši určite. Ja vás vítam na takej krásnej akcii, je to, dá sa povedať, zahájenie kultúrneho leta v Liptovskom Mikuláši. A ako som počul, budete to mať určite dosť bohaté a veselé, keďže sa na vás chystá každý víkend nejaká tá jedna akcia rozličného žánru. Takže je to tu veľmi veselé, že vraj to potiahnú až do konca augusta, takže máte sa naozaj na čo tešiť. Takže začneme tak pomaličky. Ako vidíte predo mnou, je tu veľká šachovnica. Čiže budú sa tu hrať dneska aj šachy, a to živé šachy. Už ste niekedy niekto videli živé šachy? Áno, takže spýtam sa, kto nevidel, ruku hore. No, je vás pár, áno, áno, tak dneska uvidíte, ako sa hrajú šachy naživo, už sa to tak za mnou chystá. Je to taký malý zápas medzi dvomi ľuďmi, ako stále v šachu, len s tým, že pred sebou budú mať túto naozajstnú šachovnicu, ktorú môžete vidieť túto za mnou, ale si to tak trošku spestria, postavia si túto živé šachové figurky, takže nebudete mať takú veľkú, ako by som povedal, obrazovku, na ktorej budete sledovať dianie, ale budete to vidieť priamo túto krásne naživo. Čiže uvidíme, ako si poradia pešiaci s dámami, ako si poradí kráľovná s vežou, priamo takto naživo. Už sa máte na čo tešiť, ale samozrejme, živé šachy sú až druhý bod na programe. Predtým ešte zažijete také malé vystúpenie, dá sa povedať domácej, z skupiny historického šermu, skupina Svarok, ktorá sa už tuto chystá tu vedľa. To sú tí hluční, zatlieskajte im, dneska sa budete veľa tlieskať, áno. Majú trošku trému, lebo viete, tak domáce publikum je domáce publikum. Tak ale verím, že im to krásne vyjde všetko, ako má. Samozrejme, ukážu vám trošku, ako to prebiehalo v stredoveku. Ukážu vám taký malý boží súd, ktorý bude hraný, ale ktorý sa bude odohrávať na základe skutočných udalostí, ktoré sa udiali tu v nedalekej dedinke Behárovce, kde sa traja šlachtici pobijú o to, že komu patrí vlastne táto dedina. Hneď po tomto vystúpení, ktoré bude trvať približne pol hodinu, uvidíte, ako som už spomínal, tieto krásne živé šachy. Po ukončení tohto veľmi určite a som povedal napínavého šachového zápasu sa môžete tešiť na ďalšie vystúpenie skupiny Svarok. Bude to taká, ako by som povedal, falšovaná poprava. Bude tam všetko, čo k tomu patrí, aj keď to bude len tak krásne hrané. A dnešný večer ukončíme malou takou ohňovou show, ktorú vám predvedú tiež dievčatá, ktoré... Ako? No, poď mi to povedať, to je tak komplikované latinské slovo. Ixis fatalis? Ignis fatalis? No, je to komplikované, potom vám dievčatá sami povedia, že ako sa volajú, keď vám tak krásne tu zatočia tými plamennými faklami, reťazami a rozličnými tyčami, ale naozaj, keď chcete naozaj vidieť, čo sa ako bude diať, tak vydržte s nami až do zotmenia. Dúfam, že sa budete tu dneska baviť, že vás to bude baviť a že sa vám tu bude hlavne páčiť. Takže ja by som sa spýtal, je skupina Svarok už pripravená? Skupina historického šermu Svarok. Rozpoviem vám príbeh, čo veľmi slávnym jest. Ten príbeh, čo sa iba kvôli steblu slamy začal. Písať ho začal brat Sebastian, ale všemohúci si ho na večnosť povolal. Tak táto úloha na mňa pripadla. No slávny príbeh. Na poli sa začal, na poli. V to ráno letné vyšla na pole panna Elena. Elena hrabe, lopotí sa a z druhej strany pola Dorka tiež sa hrablami oháňa. Jej! Dorka! Aká si ty len zlatá, že mi takto pomáhať si prišla.
Pán Johannes nás pochváli, aké sme šikovné. Aký Johannes? Veď toto je Michalovo pole. Ale Dorka, čo sa mýliš? Toto pole bolo odjak živa Johannesovo. Michalovo je? Kdeže Johannesovo? Michalovo? Tvari ste sa vy na naše hrade prišli. A čie je vaše? Profesor Štefanovo pole? Nie. Johannesovo. To bolo odjak živa pána Štefana pole. Johannesovo. Ale ty Johannesovo je to. Štefanovo je to. Ty bára je na prši. Johannesovo. Ženské nepodarané, čo sa mi tu na poli hádate. Koho si tu piješ? Toto bol pole Johannesovo. Johannesovo je to. Potichu všetky po jednom, čo sa tu vôbec deje. Čo robíte na mojom poli? Rabeme! A prečo hrabete na poli? Ha? Prečo na mojom poli? Prečo hrabete na mojom poli? Ak chcete... Lebo toto je pole pána Johannesa. Štefanovo pole, moje pole to. Štefanovo! Moje teda. Nehádajte sa mi tu kľudne, keď chcete pomáhať. Pomáhajte, ale nespomínajte mi tu žiadneho zavšiaveného Johannesa a zahnojeného Michala. Ty pápne kriezak, to ti je zavšiavený! A zahnojený! Podrž ho, susek! Podrž ho! Podrž ho! Toto si odskáčete! A tak sa vám rozišli chlapi so zubami vybitými, dievky od korbáča i od buchnátov flakaté. A miesto toho, aby si tento spor vysvetlili, riadne sa vám pokresťan dohodli, ešte viacej sa znenávideli. A dokonca som počul, že pána Štefana Michalovi paholci aj psím hovnom trafili. No zvada bola taká strašná po celom kraji, že kol Vianoc si dokonca aj popod nohy pred chrámom pána pľúvali. Ale dozvedel sa o tom kuriálny sudca pán Klement, čo z poverenia ctihodného pána Dominika z volenského župana v našej stolici pravotil. Už nechal si týchto troch pred súdnu stolicu hneď zavolať. No poďte sem, páni, poďte. Doteraz ste mali dlhé meče, vaše ženy dlhé jazyky, teraz to vyskúšame naopak. Dostal sa mi do uší, páni, že ste proti sebe pravotu pozdvihli. A to takým spôsobom, že ste aj nie len pestami sa na seba zaháňali, ale dokonca ste aj meče zahnili. A to na pohoršenie všetkých poctivých, urodzených mužov Liptovskej čiastky, ktorí ste z Morenskej. A tak teraz máte príležitosť pred tvárou spravodlivosti svetskej dokázať, kto z vás má naozaj pravý a nepasovaný národ a zmienený majetok. Urodzený pán Štefan, nech sa páči. Cenný sudca, táto listina, jediná pravá, dokazuje, že všetky tieto majetky, ako tu stojíme, boli odjak živa moje. Títo dvaja sú obyčajní šarlatáni, ktorí si pokláme. Ale. No ale, pán Štefan, ale tá vaša listina nemá pečať. No, nemá pečať. Mám otázku. Aha, hneď má pečať. No nemá, no. Pečať síce nemá cenný sudca, ale táto podkova nech vám je akousi zárukou, že listina je pravá. A to si tam mám toto otlačiť? Miesto kráľovského notára? No, otlačte si, čo chcete, ale nie, ste to nepochopili. No ja vám to nechám otlačiť niekam, nie. Cenný sudca. Táto podkova nie je len podkova, ale hlavne ten kôň, čo vás hen za kúriou čaká. K nemu tá podkova patrí. Zimné prezutie dodám. Počkajte, ctený pán. Ctený pane, ale aj naša svätá cirkev má v tomto nejaké povinnosti, že to zapísať musí. A ťažká robota to je. Musíme i na trh chodiť, i musíme náklad voziť, i sviečky volade prenášať. A na čo nám je podkova? No podkova. Otče, nevrávte viac. Donesiem vám nejakého somárika alebo muličku, ktorá by vám možno mohla pomôcť pri tomto vašom úkole. Poriadku, môžeme pristúpiť k ďalšiemu. Môžeme, nech to nezdržujeme. Urodzený pán Michal. Pongo,
Ale páni, páni, žiaden disent, žiaden disent. No. Vaša ctihodnosť, ctený podaný. Len táto listina je tá pravá a svedčí o tom, že Behárovce patrili odjakživa nášmu rodu za vernú službu kráľovi. No, ale to je také isté ako toto. Tiež to pečate nemá. Ale tiež ako keby to ten istý písal, ale nie v kráľovskej kancelárii, ba skôr niekde v Madočanoch, kde sa v takýchto veciach vyznajú. Vaša ctihodnosť, aby sa im lepšie táto pravota, ktorá je určite ťažká, súdila. Tu nás som im doniesol na výber. My z Mokré hrable, Behárovce 1283. Volá, ktorá z nich vám príde pomôcť túto pravotu súdiť a určite sa rozhodnete tak, ako to má. No! Ešte ďalšia strana je tu vaša ctihodnosť. Tak si pozrú. Yeah! A to sa kobylky z Várochovu? Zážo, vaša ctihodnosť. A na zime? Až po jarné roboty, bajce z neby ste nám zo pár poslali. Všetko, čo len chcete, vaša ctihodnosť. Ste zvážime. Ale svetská moc pomoc dostane. A čo náš kláštor, tiež potrebujeme pomoc. Keby sa našiel dáky paholok, čo by im vlka strúhal? No v hlave to nemusí mať dvakrát v poriadku, ale nech je silný a mocný, že by nám i drevo nakálal. Presne takého mám na svojom statku. Minulý týždeň mu spadol v lese na hlavu konár. Ideálny paholok pre vás do vašeho kláštora. Ďakujeme pekne. Dobre, pán Michal, ďakujeme a budeme veľmi starostlivo zvažovať. Úplatky dávať, na to by ťa bolo. Urodzený pán Johane. Vaše blahorodie. Ako je niekto nado mňou, a táto zem podo mňou, a praví, že len táto listina je pravá. No ale pán Johannes, keby pravda zvúčala takým mocným hlasom, taký máte, tak by sme asi aj vaše nároky hneď potvrdili. Ale musíme vás sklamať. Lebo ani naša listina nevyzerá veľmi, ako keby v Ostrihome alebo v turčianskom konvente spod notárov opera vyšla. Vaše blahorodie. Aby ste na tie sviečočky mali túto troška, nech dobre vidíte. Zima ide, do pol novembra, kým to budeme čítať a všetko skúmať. Do pol novembra to vydrží, ale čo potom? To ešte trošku. Nuž, vaše argumenty do jari, závažné budú, ale zase svetská moc tá vyplatená bude. A my za čo budeme pergameny kupovať, čo by sme tú pravotu zapísali? Atrament, viete, ako to drahé? Chcem odluku cirkvi od kráľovstva, ale tu máte, nech nežeriem. Ale nech je to pole moje. Zvážime, pán Johannes. A ďakujem vám za vaše svedectvo. Zvažujte, cený pane. Ja zvážim. Ale, rád sa vás prijal. No. Poctivo a starostlivo sme všetky vaše argumenty a dôkazy skúmali, vaše nároky prešetrovali. No došli sme ne k jednému, však brat Sebastián. No? Spravodlivo Srbská nemá na vašu pravotu žiadnej odpovede. A preto sa musím spoľahnúť na spravodlivosť vyššiu. Tak teda páni, čujte moje rozhodnutie. Keďže my sami naskrze nevieme potvrdiť, kto z vás má skutočný, pravý a nespochybiteľný nárok na sporný majetok, jedine všemohúci Boh rozhoduje. A to v podobe Božieho súdu, ktorý spolu zvediete pred tou nedeľnou pána 1283. Na tom poli, kde ste sa prepisujem, viete, či pobarovali. A tak, ako sudca rozhodol, ako vtedy zvykom bývalo, že keď svetská moc nemala dosť argumentov, tak na čím sa bolo spoľahnúť? Na milosť všemohúceho, lebo iba on zvie, kto má v srdci pravdu a kto má teda nárok na túto pravdu.
lebo vtedy tak bývalo, že keď bol Boží súd nariadený, tak vám prišli títo bojovníci na pole a začali sa hotovať. A bolo rozhodnuté, že či do prvého poklaknutia bude sa byť, alebo do okamihu, keď jeden sily stratí a o milosť požiada, alebo mohlo byť i tak, že do prvej krvi sa vám títo pili. A jedno bolo, či škrabanec, alebo žila, alebo srdce krv. Ale málo kedy bývalo, že sa chlapi zabíjali len kvôli kusu zahnojeného pola. Nož, a tak sa títo traja roku pána 1283. tak ako kuriálny súd sa nariadili, stretli na Vehárovskom poli, že by si v Božom súžení, brat Sebastián. Súde! Svoje sily zmerali. A tak sa teda stretli na tom poli všetci ište traja. Kde by sme ich už pustili? Ducha majú pevného. Zvládnu. A vy, brat Sebastián, toho hodlovarného miesta, vidie. Ale, na čo už porobím? Kuko. Tak teraz stretli sme sa dnes, aby sa pravda zjavila cez to, čo nám zvestujú nebesá. A tak ako prvý nastúpi urodzený pán Štefan proti urodzenému pánovi Johannesovi. Nech im obom pomáha v ich pravote Boh. Páni, na značky. Pripravení, pane? Pripravení? Boj! Vieme, brat Sebastián, vieme. A proti nemu nastúpi teraz urodzený pán Michal. Pripravení, pane? A vy? Boj! A pán! Pripravený? Hej, ako ješ. Pripravený. Boj!
skôr neprišiel. Stačí. Ja som víťaz! Nie si. Ticho! Víťazom je naozaj urodzený pán Johannes. Johannes. Takže máme víťazov. Johannes, Michal, Štefán. No. Je to nejaká hlúposť? Nie, lebo sa zamyslel spravodlivosť svetská aj spravodlivosť Božia naraz. Takže to hlúposť byť nemôže. Takže sme dospeli, páni, počujte naše rozhodnutie. Takže sme dospeli, predsa, ne, o krôči k riešeniu vašej pravosti. Ste spokojní? Nie. A tu je to. No možno ani tu. Možno bude. A keďže ani spravodlivosť Božia nám doteraz nedala. Vidíš? Kto z vás je oprávneným zrušiteľom patrí? Nárokov a to spomenul majú nám nič iné, len aby ste všetci traja naraz čestnom stanočnom a poslom. Traja? Podľa slobodnej voľby svojich zbraní naraz protičné zbranie pozdvihli a tak možno rozhodli pomocou komu ten majú. Jeden nie na tak, môžeme sa dohodnúť, nechám ti všetko, len ma nechaj žiť. No, teraz sme sa dohodli. A taká je vôľa Božia. Tak musím zapísať, že boj tento víťazstvom pána Michala Behári sa skončil a odtedy i tie pozemky navždy jemu patrili. A kto by ste neverili, že to naozaj pravda je, choďte si to pozrieť do archívu mesta tohto slávneho Mikuláša, kde záznam o tejto pravote isto nájdete. I tak sa s vami lúči skupina historického šermu Svarov z Liptovského Mikuláša. Páni a dámy, milí diváci, mladí aj starí, ešte raz skupina historického šermu Svarov. Urodzeného pána Henrika Mikuláša Jána Všetcego, uporaby najjasnejšieho kráľovstva Uhorského a ďalších urodzených pánov kráľovstva Uhorského, ktoré posielajú kráľovi Ladislavovi Kolmena IV. Po urodzenom pánovi Markovi. Pohni sa, ty astrož! Čo? Bež! Pane! Sú tu nejakí cudzí muži a chcú s vami hovoriť. Nemám čas, vyhodiť! Pán vám odkazuje, že máte ísť do prečo. Ty tam pôjdeš, ale so žeravým kolom! Pane! Čo som ti povedal? Tvrdí sú, nechcú odísť, volá čo im treba povedať. Lala. Kastela, dovoľaj, čo ti predstavil urodzeného pána Marka, ktorý ti prináša posolstvo najjasnejšieho Henrika Mikuláša Jána z Kesegu, ako aj ďalších urodzených pánov kráľovstva Uhorského a samotného najjasnejšieho palatína. Čo za masky? V tejto listine sa píše, že urodzený palatín kráľovstva Uhorského a zvyšná šlachta nariaduje kráľovi a prosí ho, aby nevolal žiadnych špinavých tatárov do nášho kráľovstva, lebo zvolíme nového kráľa, rozumel si? Tak sa stane! Na latrínu. Čo si to dovolujete? Odkáž svojmu palatinovi, že my budeme slúžiť môjmu, nášmu kráľovi. A budeme si tu navolať, koho budeme my chcieť. Ja rozumiem! Čo ti som rozumiel? Rozumiel! Ale nie takým pánom.
Uze pero? Uvidíme, že si taký psom ako ty. Čvá, ty jenom ptosko. Čiže taký psom ako ty? A hoď! Jedného dňa! Počkaj, keď sem príde krajinské vojsko! Tak to nadám ručičku! Počúvaj, a teraz by ma zaujímalo, ako ste sa vy vlastne sem ku nám dostali? Kto ti cestu ukázal? A čo ťa do toho? Horvalo ťa stučneme ako žitu! Smradľavé kumánske cundry, ktoré sem za samotným kráľom cez pol kráľovstva... Nepapuluj a rozpáraj! Cez pol kráľovstva sa ťahajú a za takými špinavými smradľavými capmi, ako ste tu vy! Vyni nohu! Riadne mu vyviazni, si pamätá to, čo tu má dostane. A hovor! Kto ťa tu došikoval? Kto ti cestu ukázal? Už som ti povedal, smrad z kráľových kumánskych poderníc zase priviedol. Nemuseli sme ani cestu hľadať. Tak nepriznáš pravdu, hej? Nemám čo priznávať, daj mene takému tchorovi a bobko žrútovi ako si ty, čo smrdí. Kam z ičinou? Ako chceš? Kastela. Prevero! Vstávaj! Je tá vodou! Ja, pane! Koľko to bolo? Ja ešte žijem! Tyri! A teraz? Došikujte tu pobehli, ktorý chcem dojedla. Do náhodnou! Ho! A čo vám hovorí? Tiež som nechválila! Čo ti slúbili? Nič mi neslúbila, ako by nikoho nezaviedla! Kláveš? Neklamem! Kláveš! Tak doznaj, čo ti za to slúbili? Nikoho si ti nedoviedla! Ako chceš, vybrala si si sama. Nie! Ešte jazyk! Prosím! Ostaňme chlova, aké máš?
Vypichnite tej pobehlici oko! Takže páni a dámy, takto končí a nevítame posolstva a návštevy na dvore Ladislava IV. Kumána. Za takmer reálne zobrazenie a takmer reálnu krv môžete tlieskať a ďakovať skupine historického šermu Svarok. Iba bol jeden taký malý technický detail, tak sme to museli doplniť.
ale nie, takže ešte raz, Svarud! A pre tých, ktorí zasiahlo, tak žebaj sa tu dá vyprať.